Čaute všetci, počúvate show vo výstavbe, ja som Rišo Huraj a v dnešnej epizóde sa okrem iného pobavíme o projektovom manažmente, včasnom rozhodovaní a vykradaní e-mailov. Mojím dnešným hostom je ďalší z jedincov, ktorých Job Description neobmedzuje v dosahovaní naštandardných výsledkov. Som nadšený, že moje pozvanie prijal a dnes vám môžem predstaviť majstra premeny chaosu na koordinovanú symfóniu úspechu, majstra milníkov Tomáša Augustína. Čo ale skutočne odlišuje Tomáša, je jeho neunavná vášeň meniť výzvy na triumfy. Nielenže projekty riadi, ale inšpiruje a motivuje týmy, mení neúspechy na predpoklady úspechu a dosahuje výsledky, z ktorých sa konkurencia trasie. Či už ste skúsení projektoví manažéri, ktorí hľadajú inšpiráciu, alebo ašpirujete stať sa jedným z nich, usadte sa, pretože Tomáš sa rád podelí o svoje skúsenosti. Dobre. Tak... Uh, môžeme začať. Tomáš, vitaj v druhom dieli môjho po... diele, a takéto veci ja potom musím vystrihovať. <laughs> Vítej v druhej časti môjho podcastu. Ďakujem pekne. Čím teraz žiješ? Tak je koniec roka, takže v podstate väčšina vecí sa sumarizuje a pripravím sa už na taký rodinný oddych. Trošku si tak vyčistiť hlavu od, te... od toho celého roka, keďže tento rok je plný taký zmien, či už aj doma, tým, že sme sa stiahovali lebo aj v podstate tým, ako malé rastie, tak pri malých deťoch každý mesiac je nejaký iný, niečo nové príde, niečo nové sa učíme, niečo nové skúšame. No a samozrejme aj v tej robote, teraz pre development, také by som povedal, že obdobie, ktoré pokiaľ sa chce firma, ide posúvať potrebe zmeny, tak tiež tak vlastne taký rok plný zmien, tak... Teším sa na tú zmenu, že si teraz oddychnem doma pri Stromčeku, ktorý už máme pomaličky postavený a dozdobený na finál. A... Takže budem oddychovať no, s rodinou. Pekne. Dobre, tak poďme rovno k, k veci. Chcel by som sa trošku porozprávať o tom projektovom manažmente v, v stavebnej developerskej spoločnosti, že čo to obnáša. A vlastne možno začať hlavne tým, že ako si sa ty k tomu vôbec dostal. Ty si vyštudovaný architekt, a tak ako si vlastne sa od architektúry dostal k projektovému manažmentu. Prečo? Pozrel som podcast s Danom, tak ja tiež asi začnem tak úplne od začiatku, mm -hmm. že ako to celé začalo, aspoň z môjho pohľadu. Uh, v podstate na základnej škole som mal jedného veľmi dobrého učiteľa na matematiky, ktorý nás učil si myslím, že ani nie, že hlavne tú matematiku, ale rozmýšľať. Učil nás mysleť vždy nejaké kroky dopredu, a stále, keď sa tak akože obrátim spätne, tak mám pocit, že, že to mi dalo akože veľmi veľa v tom manažovaní a v tom všetkom, v čom sa teraz vidím, ako sféra, ktorá ma baví, alebo ja by som dokonca povedal, že ja to už nemám aj možno ako také remeslo. No a cestu, matematiku a toto rozmýšľanie som v podstate stále sa nevedel tak nejak úplne zatriediť, že, že čo, je tá, čo je tá moja profesia. A presne ako dáno mm -hmm. som tiež skončil na gymnáziu, aby som si predlžil tú dobu, kým sa ešte môžem rozhodnúť, že čo je tá moja špecifikácia a... A teda tiež rovnako sme stavali rodiny dom s rodičmi a trávil som tam strašne veľa času. Mm -hmm. A s otcom sme tam manažovali všetkých tých ľudí a prestavovali, riešili a veľa vecí si robili svoj pomocne. No a to ma tak tiež dotiahlo k tomu, že fur som ešte nevedel, že čo chcem robiť, ale už ma to začalo tak ťahať k tomu stavebníctvu. Videl som možno ísť na tú architektúru a zároveň aj architektúra mala taká keby z toho gymnázia, že skôršie príjmačky. Že v podstate v prvom kole, keď neurobiš príjmačky na architektúru, ktoré sú pomerne ťažké, lebo sa skladujú z dvoch častí aj z tej nejakej, aj presne, z matematiky, z geometrie a kreslenia, tak hej, presne je tam aj táto umelecká časť. A keď to teda nespravíš, tak má stále čas normálne sa zaradiť do bežných akože príjmačiek na iné vysoké školy. Tak som si povedal, že však nemám čo stratiť, kresliť stále neviem, tak idem sa rýchlo učiť, tak som sa začal rýchlo učiť kresliť a, a chytal nejakú, nejaký ten v tej ceruske. No a nakoniec som sa na tú architektúru dostal, Poviem na rovinu, že nebol som jeden z najlepších architektov, čo sa týka nejakého dizajnu, že naozaj vždy som bol skôr ten taký, stále ma to proste ťahalo do toho, do toho manažovania, že viac energie som dal niekedy z manažovací prípravu na tú skúšku, aby som ho dobre spravil, ako reálne nejaké, nejaké te, te kresliace zručnosti, že by som naberal. Takže týmto sa mi to vždy tak, ako keby ma to vždy ťahalo do toho, do toho manažovania už v akej, akomkoľvek smere. No a postupne som sa dostal k tomu, že začali prichádzať nejaké ponuky na roboty, ktoré som ako keby nemal podchytené, že ako ich realizovať. Tak vlastne sme sa dali dokopy nejakí spolužiaci a založili sme firmu uh -huh. a architektonický ateliér. No a stále vždycky, ja som sa uberal ako keby k tomu manažmentu a vždy som si pribral k sebe ľudí, ktorí sú že architekti alebo proste nejakí technici alebo a tak ďalej. ja, som väčšinou bol ten, ten, tá manažerská časť toho. Jedna z takých posledných zákaziek, ktorú som robil ešte pod tým našim ateliérom, bol vzorový byt pre NUPu. Mhm. Ten som robil vlastne pre jedného projektového manažera, ktorý už vo IT nerobí. No a on ma potom vlastne odporúčil do IT. A už som išiel potom na pohovor. Takže z, z, v krátkom čase som sa z dodávateľa preklopil na, na zamestnanca. No, tak úplne rovnaký príbeh ako dano. No, v podstate je veľmi, je veľmi podobne. Takže. OK, čiže rovno na projektového manažera. Áno, áno, išiel som na junior projektového manažera, alebo respektíve takého začiatočníckého. Ja, ja, som mal ešte za sebou, bol to taký hybrid medzi projektovým manažmentom a takou správou budov. Ja som ešte v rámci toho, toho svojho ateliéru, sme robili takú spoluprácu a začal som vlastne robiť na starej tržnici, na tej rekonštrukcii. A tam som mal v podstate na starosti všetko, čiže manažoval som všetko, čo prišlo. Samozrejme s nejakým veľmi malým tímom, takže veľa som dával do toho aj svoje energie a, a ne, nebolo to úplne iba o tom manažmente ale... A čo si mal, že ako stavné práce? Alebo... No tam bol, tam bol úlohou oživiť tú tržnicu a nebolo jasné ešte ako. Takže tam najprv sa zisťovalo, že v akom stave je dokumentácia, či je vôbec tá budova bezpečná. Potom sme vymýšľali, ako s tým, by som povedal, takým začínajúcim rozpočtom to tam rozbehnúť po nejakých fázach, aspoň v prvej časti tak, aby to aspoň nejak fungovalo a potom zveľaďovať postupne, lebo tam sa mm -hmm. nepáčilo nájom, tam mm -hmm. sa započítali investície, takže to bolo aj administratívne pomerne náročné. No a keď sme to už ako tak dali do nejakej funkčnej uh, podoby, tak potom sme to stále zveľaďovali a tú správu sme zefektívnili, dorobali sme tam vzduchotechniku, prispôsobili sme to, aby tam mohli byť trhy a bolo tam kopec takých kaďakých hlavne. V Investícií, ktoré mali zabezpečovať fungovanie tej tržnice. No. Či ty si aj vymýšľal ten model toho postupného financovania? Nie, nie, nie? že priamo ja, ale podielal mm -hmm. som sa na tom, mm -hmm. akože s kolegami bol tam vytvorený nejaký rozpočet a ja som skôr mal, väčšinou sme vymýšľali, že ako pozbierať tých dodávateľov, oboznámiť sa s tými technológiami, vybrať tú najlepšiu také také všeho, ale bol tam akože uh -huh. ešte taký by som povedal, že ideamaker, ktorý, ktorý, ktorý to celé nastavoval a ja som sa tam pekne, pekne a zúčasňal. ten, čo ťa dotiahol do on vedel o tom, čo si robil na tej tržnici, či to bolo, vedel, áno, vedel, ale ja som s ním predtým spolupracoval, ale ešte predtým, ako som robil v tržnici, som aj popri škole robil tak asistenta, veľkopodnikateľa, nazvime to, a asistenta veľkopodnikateľa a, a tam som robil také akože veľmi juniorské, manažerské úlohy, by som povedal, že, že tam to bolo naozaj o, o, takom, o takom, manažmente tých, tých, subdodávateľov. Sú, to sa tiež okrajovo týkalo developmentu a tam sme sa vlastne spoznali, že on, nám, on bol vlastne ako keby môj dodávateľ v nejakej miere a nejak sme spolupracovali a, Roz, Už sme si celkom pohode, takže potom... Čiže došiel si do ty? projektový manažer, aké projekty si riešil? No, zo začiatku som riešil také zvláštne, keď drobné, drobné úlohy na nejakých dvoroch a parkoch a rôzne veci, ktoré sa slúbili. A potom v podstate som prešiel na Tami, kde sme robili aj spolu, Tami, Tami 5. -ka. Vlastne na začiatku som bol na Tami 3-4, kde som bol veľmi okrajovo so, so Štefánom. A potom na tej peťke som tam už ostal viac menej potom tak sám s tým, že samozrejme Števo bol vždycky taký môj mentor. No potom NUPu, ktoré tak už ťaháme nejakých tých pár rokov a teraz vlastne ten presun na cvirm 2, kde, kde som prevzal štafetu a, a ideme pomaličky do realizačnej fázy v budúcom roku iný názov, že tam je núpunkt, ako názvy zikej, <laughs> teraz nejaký cír. Dobre, a čo by si povedal, že na práci projektového manažera najťažšie a čo také najkrajšie? No, najťažšie je asi manažovať a najľahšie je asi tiež manažovať. Najkrajšie asi ten výsledok, že človek proste vždycky vidí ten vo finále ten výsledný produkt. A najviac ťa poteší, keď vidíš proste dobrú odozvu od tých, klient, tých klientov, ktorí si kupujú tie byty, dobre sa im tam býva, samozrejme. K projektový manažer, projektovým manažerom sa väčšinou dostanú len tie prúsery, čiže mm -hmm. je potom niekedy ťažké si to úplne nebrať k srdcu, keď z tých 100 klientov väčšinou nejaké to percentičko je nespokojné z nejakých dôvodov a vždy sa objaví, tak Nezraz to ako keby brať srdcu, ale potom ten výsledok za ten celý areál, keď proste sa tam prechádzaš a, a však neviem, sa tvári, že tam nebývam, keďže je bývam a keď proste človek počúva od tých o tých susedov, že že, že, že že sa im tam dobre býva, tak je to fajn. Mal som aj pár takých nechťaz odpočutých rozhovorov a veľmi ma potešilo, keď nejaký sused sa stiahoval do rodinného domu, už ho mal aj pomaly kúpený a už sa išli stiahovať a hovoril, že že aj sa teší do toho rodinného domu, ale že nakoniec by tu možno aj radšej ostal v tom dvojizbáku, lebo proste tu má toľko kamarátov na tom dvore, že mm -hmm. mu to bude akože chýbať. No tak to sú také, to sú práve tie také akože momenty, keď si povie, že asi ah, má to celý zmysel, že, že robíme to dobre, keď už len jeden človek je takýto akože spokojný, že sa mu tam dobre býva. Mm -hmm. takže, takže asi ten pocit z toho výsledku. Mm -hmm. Čo ťa najviac prekvapilo, keď si začal robiť projektového manažera. Asi to, že ma nestihlo nič prekvapiť, lebo do toho sa tak rýchlo vhúpne, mm -hmm. tak po takým tempom, že človek, keď to robí naozaj poriadne a, a chce to robiť tak, že sa chce naozaj celý čas posúvať, tak a nie čas, že by ho niečo prekvapilo. Alebo respektíve potom ho prekvapuje každý deň niečo, lebo akože je to taká veľmi pestrá robota a človek sa stretáva s takým množstvom víziev a úloh a riešení, že že fakt není čas, ako keby si uvedomoval tie prekvapenia, ale sa to všetko rieši a ide sa, ide sa rád radom. Teda aspoň ja mám taký prístup k tomu. Mm -hmm. Ty si povedaný tak povestný takým inovátorstvom. A čo ťa ženie k tomu stále inovať veci a hľadať lepšie spôsoby? Svoje roboty už máš aj tak dosť a stále chceš to zlepšovať ešte. Sú to asi také dve veci. Prvá vec je, že... O, že vytvára mi to dobrý pocit, keď začnem robiť niečo nové, proste som taký nabudený, mám strašne veľa nápadov a chcel by som to všetko skúšať realizovať a, a zapájať sa, či to je také, taký prvý moment takého, takého nadšenia z tých úloh. Samozrejme si uvedomujem aj ako keby dôležitosť toho, že nastavovať vždycky tieto nové nápady aj udržateľné, lebo veľakrát je množstvo nápadov, ktoré sú také, že rýchle, dobré, ale pokiaľ nemajú nastavenú aj tú udržateľnosť, tak potom ako keby veľmi rýchlo sa vytratia. Čiže snažím sa vždy aj pri tom prvotnom zápale uh, mysleť na tú udržateľnosť. No a druhá, druhá vec je taká, taká sebeckosť, by som povedal. Lebo v podstate je to to, že chcem sám sebe spôsobovať dobrý pocit pri robote. To znamená, aby tá robota išla efektívne, aby ma to zbytočne nezaťažovalo tým, čím nemusí a aby to naozaj že ocípalo. Akurát, že potom niekedy sa stane to, že, že človek si, si to chce tak nastaviť, aby to išlo čo najrychlejšie a najlepšie a namiesto toho, aby trošku pozvolil, tak zase priberať ďalšie úlohy. Takže to je taký ten, taký ten kolobeh, do ktorého sa ja často dostávam a, a, a niekedy si treba potom sa, sa treba tak pozastaviť, že že dobre, trošku kľúdu do toho a zase treba niektoré veci pozdokonalovať a, a, riešiť ďalej a nenehať sa úplne akože vťahnuť tým vírom. Takže to sú asi také tie, dve veci, čo, čo mňa tak ženú do, do toho, rozvoja, do tých nových vecí. No mm -hmm. aj tak vždycky ten vír vťahne a na, na vali si viac než stíha. No, jasné. A napriek tomu že máš toho, že fakt strašne veľa a veľa ľudí vo firme vníma, že toho máš naozaj veľa, že, že samozrejme každý hovorí, že má toho strašne veľa a ty o tom ani nemusíš hovoriť a všetci ostatní to vidia napriek tomu uh, máš takú povedz toho, toho trpezlivého ľudného človeka a ako si udržiavaš také pozitívne nastavenie mysle keď je toho že je strašne veľa a stretávaš sa často predpokladám aj s stranami, ktoré nie sú veľmi ochotné a snažiace sa nájsť nejaké riešenia No prvá vec je podľa mňa to, že mám okolo seba také bezpečné prostredie, je to, je to spôsobené možno aj tým, že v akej firme robím, s akým nejakým tým mindsetom a tou kultúrou a zároveň aj možno tým, akých kolegov mám okolo seba. Je, mám to šťastie, že myslím si, že so Števom a aj s Kátkou, teda s ďalšími projektovými manažermi, ktorými som v poslednej dobe najúžšie spolupracoval na, na NUPu, tak... Máme takú vzájomnú veľmi špecifickú symbiózu, že, že proste každý robíme to, čo nás baví a tým pádom nás to nás to nejak nevyrušuje alebo nevyčerpáva, nevyčerpáva neunavuje presne a zároveň to robíme akože o, s dobrým pocitom a sme, myslím si, že v tom akože dobrý, čiže my si tak nejakým fakt takým. Zájomným kľúčom, delíme tie úlohy, každý robí to, čo ho baví, robí to rád, robí to rýchlo, robí to efektívne, neustále akože to, to zlepšuje. Zároveň si nemáme problém navzájom povedať, keď niečo nefunguje, vždy to vylepšujeme, nikto sa neurazí, ideme ďalej a, a proste odcipa to, to, ďalej a tým pádom človeku ostáva dostatok energie na to, že keď príde nejaký proste drobný výkyv alebo alebo niečo sa, niečo sa deje tak ho to až tak asi nerozhodí tak myslím si, že samozrejme sú v tom aj nejaké povahové vlastnosti, ktoré sú štepené asi od rodičov a od, od mm -hmm. toho ako bol vychovávaný, ale zároveň aj teda toto bezpečné prostredie a tak takto si predstaviť, že tá otvorená komunikácia a otvorená spätná väzba práve, že ti mentálne uľahčuje, uh, odľahčuje myseľ, lebo keby si ešte mal v sebe dusiť niečo, čo nie si s tak by sa potom musel zblázať. Áno, presne, dávaš to do seba mm? voľná, tým pádom ťa to neťaží a, a, mm -hmm. a ďalej. Ešte keď sa vrátime k tej sobeckosti, ktorú som teda predtým ako keby spomínal, že človek myslel aj na seba, tak ono zase aj v tom, ako keby treba mať taký, takú, takú správnu, vyváženú mieru, lebo uh, keď uh, človek ako keby myslí iba na, na druhých a príliš to preháňa, tak to okolie, to okolie to začne ako keby vnímať a začne to trošku zneužívať, lebo v podstate začneš pôsobiť ako príliš taký manipulatívny človek a, a, a ľudia začnú ťa ako keby využívať, hej, ale zase keď si príliš uzavretý, tak a, a ako keby sebecky voči sebe, tak, uh, tak nedávaš priestor ako keby tomu, tomu okoliu zase na tú spoluprácu. Čiže je veľmi dôležité ako keby hľadať uh, tú správnu mieru uh, tej sobeckosti ako keby voči sebe a vo, voči, voči tomu okoliu. A námiešať nas... tam ten mm -hmm. správny pomer toho, aby, aby ťa to neuberalo ani príliš do toho, že sa uzatváraš, ale zase ani príliš do toho, abyže, že ako keby púšťaš všetku svoju energiu mimo. Čiže to je ešte celkom taký... Taký zaujímavý bod, čo som tak na sebe vypozoroval, mm -hmm. keď som na, tým, na toto tému ešte rozmýšľal. E, že nebyť stále taký len people pleaser. Áno, áno. Mm -hmm. ale hľadať tam ten správny kompromis, aby, aby si tú energiu aj púšťal, ale zároveň aj v nejakej miere ako keby šetril. Áno, to je niekedy, že fakt strašne ťažké, že, že ako projekťák musíš často vedieť povedať nie a to si sa ako naučil. No to som sa učil ťažko, lebo, lebo mal som to niekoľkokrát ako keby aj v tej našej MPSK, alebo v 360 -ke to bolo, vytknuté, že, že mal by som sa viacej ako keby učiť hovoriť nie, ale ja som mal na to trošku iný názor a stále si myslím, že možno to nebol úplne najhorší názor, že človek, keď je v tých začiatkoch a má ešte kopec energie, tak... Je dobre niekedy, ako keby, aj keď by mal chuť povedať, že nie, tak uh, vystúpiť z tej komfortnej zóny a ísť do niečoho, lebo veľakrát, keď som aj nastúpil do IT, tak uh, išiel som si vyskúšať proste pozície, ktoré mi už neboli úplne, že po srsti, hej, že bol som na Customer Care odozdávať byty mm -hmm. ako priamo ja, ako za Customer Care s, s klientami. Nebol to pre mňa úplne najpríjemnejší zážitok, ale pochopil som, že, že tom, ten, ten, tá pozícia toho manažera trošku v úzadí mi celkom vyhovuje, ale v podstate tou nekomfortnou zónou pre mňa som veľa pochopil, že ako to oddelenie funguje, ako to vníma ten klient, že čo tým robiť a veľakrát tým, že možno štandardne by niekto povedal, že mal som povedať nie, ale išiel som proste do takýchto víziev a do takých mm -hmm. vecí, čo neboli pre mňa úplne pohodlné, tak tak som sa veľa naučil a veľa som na veľa som pochopil a, a myslím si, že, že ťažím z toho doteraz aj už minimálne buď z tých nejakých poznámok a poznatkov, ktoré som si porobil, ale aj z celkového toho mindsetu. A, ale zároveň tým, že aj človek ako naberá na tých skúsenostiach a možno na tej takej uh, pevnejšej pozícii v rámci firmy, že už sa tak pomaličky tam buduje to svoje zázemie, tak uh, má je potom ako keby lepšiu, lepšiu pozíciu na to, aby hovoril nie na tie zásadné veci. Čiže človek mm -hmm. si potom rozhoduje, že kde hovoriť nie naozaj a kde, kde proste niekedy si povedať, že no tak dobre, ako toto by som nemusel robiť, ale idem si to vyskúšať, lebo čakám od toho nejaký výsledok, niečo, čo mi to prinesie. Takže taký je môj postoj k nie. Mm -hmm. čiže, čiže práve vďako tomu áno, si sa naučil hovoriť nie, lebo vlastne si nabral tie skúsenosti a, a seba dôveru v to, že že viem, prečo hovorím to nie, že, že keď už si naozaj myslím, že sa to nedá, alebo že na to nemám kapacitu, tak naozaj nie je to. Nikto mi nemôže povedať, že som lenivý, lebo nie som. Hej, hej. Mm -hmm. A ja napríklad nemám úplne rád tieto, je, ako job description je dobrá vec, že ti vymedzuje nejakú tú prácu, ale také hovoriť, že to nie je moja robota, lebo to nemám job description a takéto mm -hmm. podobné frázičky. Úplne ja sa s tým no, to už neviem, Je podľa mňa lepšie niekedy fakt vystúpiť trošku z tej komfortnej zóny a navnímať to, navnímať to okolie, len treba, vždy si treba dať na to pozor, na tú mieru. No. Hey no to už hovorí potom aj o tej osobnosti. Že sa dostávam k ďalšej otázke, že aký by mal byť podľa teba projektový manažer? Také vlastnosti, niečo, čo sa nedá naučiť. Prvá vec, podľa ktorej ja keby som si mal vybrať akože projektového manažera, že kto je na to vhodný a kto nie, tak je, že by mal mať dobrý ten emočný koeficient. Um, lebo všetko ostatné sa projektový manažer vie naučiť, všetky tie zručnosti, aj dajme tomu aj tie, soft skilly, ktoré tiež patria pod, k tomu emočnému koeficientu, ale proste keď nemá on tú, tú správnu povahu na tú robotu, tak uh, bude to aj oveľa, oveľa ťažšie. No to je za mňa taká pravá vec. Druhá vec je, že myslím si, že, projekt, že dobrý projektový manažer by mal chcieť. A to je ako pre mňa najzasednejšie, že chcieť a chcieť v akejkoľvek ako keby miere, že v podstate keď projektový manažer nechce byť projektovým manažerom, nechce sa rozvíjať, nechce počúvať, nechce množstvo z tých vecí, tak väčšinou mu to pôjde akože veľmi ťažko. A keď naozaj ten projektový manažer chce, že je preto zapálený, chytá sa pre tie, pre té idei, pre každú možnosť, aspoň si minimálne overí a chce si ju overiť, tak uh, myslím si, že to je akož veľký predpoklad na to, aby, aby bol akož dobrým projektovým manažerom. Ale chce akože uh, v zmysle, že nie že mám tie mocenské chuťky a chcem manažovať ľudí, ale že chcem niečo dosahovať výsledky ano, ano. systematickým spôsobom. Áno, ano, že mám ten, mám ten zápal pre, pre vec, mám ten zápal uh, pre ten výsledok uh -huh. a pre to, pre to posúvanie a manažovanie a nastavovanie. No, Viem si predstaviť, že veľa ľudí by chcelo, áno, áno, áno. ale že čo, čo by chceli. No. Uh -huh. A nejaká tretia ešte vlastnosť? Tretia vecou, ktorá si myslím, že je dobrá pre projektového manažera, je vedieť sa rýchlo rozhodovať. Uh -huh. Častokrát som sa stretol s tým, že keď sa ľudia boja robiť rozhodnutia, niekedy je naozaj aj horšie, alebo proste, také riskantnejšie, tak väčšinou je to ne v prospech veci. Je naozaj dôležité sa vedieť rozhodnúť, samozrejme v nejakej tolerancii tej svojej kompetencie a, a, a všetkej, všetkých tých parametrov okolo, aby z toho nebol zase nejaký obrovský problém, ale naozaj niekedy je lepšie sa proste rozhodovať, skúšať, skúšať nejaké riešenia, po rýchlom overení radšej ho stopnúť, ale ísť zase do ďalšieho. Samozrejme, keď niečo sa chýta, tak rozbalovať a nastaviť tam tú udržateľnosť, ako som hovoril na začiatku. Ale toto je taká tretia vec, ktorá myslím si, že keď človek má týchto, tieto tri kombinácie tak v takej správnej miere, alebo tieto tri prvky tak v správnej miere nastavené, tak, tak v podstate ani nemá dôvod, prečo by nemal byť akože dobrým projektovým mm -hmm. manažerom, si myslím ja, s, tým súhlasím, že, že nebáť sa rozhodovať alebo nenechávať rozhodnutia na poslednú chvíľu. Mne sa páčilo, ako Peťo raz hovoril tiež taký ten príklad, že, že veľa manažerov proste zo strachu, že spraví zlé rozhodnutie, tak neurobí žiadne. Nechá to dolovisť na tú poslednú možnú hranicu, kedy už sa naozaj musí rozhodnúť. A vtedy, keď urobí to zlé rozhodnutie, tak už mu neostal ten čas pred tým, ktorý mohol využiť na nápravu toho zlého rozhodnutia. A tým pádom už samo harmonogramy posúvajú. Tá schopnosť rozhodovania súvisí aj s tým, že ako si človek verí a aké má schopnosti a aké má motivácie, lebo keď sa proste rozhodnem, tak vždycky robím to s nejakým najlepším vedomím a svedomím, čiže zohnal som si v danom momente dostatok informácií, aby som vedel urobiť nejaké kvalifikované rozhodnutie, čiže, čiže ten strach rozhodnúť sa, okej, okay, nejaká miera strachu je na mieste, ale Súhlasím, že... Väčšinou, väčšinou, to súvisí s takými obávami prebrať na seba zodpovednosť za to rozhodnutie. Mm. Že to je, myslím si, že väč, väčšina prípadov, kedy to ako keby ľudí brzdi, Že boja sa proste rozhodnúť a možno, že som taký aj ja nekedy odvážny kaskadér, ale neviem, zatiaľ sa mi to, zatiaľ sa mi to vyplatilo, lebo vždy si proste zanalizujem tie rizika. A, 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 a ešte, ešte, by som možno doplnil k tomu, čo ty si hovoril, že, že tam ešte nie je ako keby iba ten prvý rámec toho omeškania, ale ty, tým, že čakáš na tú poslednú chvíľu, tak tebe sa ako keby nabalujú a možno až znásobujú všetky tie omeškania, ktoré potom nadvezujú. Lebo keby si urobil skore nejaké rozhodnutie, tak všetci ostatní vedia robiť skorej nejaké Kroky. A tým, že ty to nie až na poslednú chvíľu, sa ti to môže niekedy tak násobne ten proces predložiť, že môže mať až ako keby fatálne dôsledky no. hej, na, tú, mm. na, ten, na ten projekt alebo na tú úlohu, čo si chcel riešiť. Takže... Určite alebo však jasné, v tom neskôršom čase už tí ostatní nemusí mať kapacity, aby Presum, mohli tak. riešiť tú situáciu. Presum. Ok, čiže to by boli také tie ľudské vlastnosti a také tie schopnosti, vedomosti, ktoré by sa mal naučiť určite každý projektový manažer. Súvisí to aj s tými vlastnosťami, že v podstate tie soft skills sú dobré, hej, keď to, má, keď, to má, keď to má ten projektový manažer naštudované, vie s tým pracovať, lebo tak v podstate projektový manažer musí vždy pracovať s rôznymi povahami a nie ako keby cieľom meniť tých alebo vymieňať tých ľudí, keď niekomu úplne nesedia, ale vedieť s nimi pracovať a na to sú práve dobré tie soft skills. Potom určite, čo by som odporúčil ja, je ísť na kurz vyjednávania. Ja som bol na kurze vyjednávania, bol to taký dvojdňový kurz, ktorý ale nejde ani, ako keby z neho nejde hlavne o to, že sa človek naučí vyjednávať, ale naučí sa pripravovať na vyjednávania. A toto pripravovanie na vyjednávania môže v podstate aplikovať na prípravu na akékoľvek stretnutia. To znamená, že dopredu si premyslí, čo je cieľ stretnutia, čo tam chce vyriešiť, pripraviť si nejaké quick -winy, že ako v podstate podsúvať nejaké návrhy, ako jednoducho, jednoducho sa niekde posúvať, určiť si cieľ, určiť si hranicu, po ktorú sa nechce dostať, čiže v podstate toto vyjednávanie mi dalo hlavne veľa v tej, ako keby tej, naozaj v tej prípravnej fáze na tie stretnutia, na tie, na tie porady, na tie, na tie riešenia úloh a, a samozrejme, keď sa stretávam aj z s nejakými externými subjektami, kde, kde naozaj treba už akože prúdko vyjednávať a ide buď o peniaze alebo o nejaké dohody, tak vtedy si zoberiem tú knižku, ktorú mám k tomu vyjednávaniu a naštudujem si tie detaily a pripravím sa, lebo myslím si, že keď človek ide aj na stretnutie, aj na vyjednávanie a pripravený, tak Určite dokáže z toho vyťažiť minimálne o nejakých 50, ak nie aj viac percent, uh, viac, ako keby mm -hmm. išiel na to stretnutie úplne nepripravený a teraz uh, na mieste si vymýšľa, preto som sa aj dneska pripravil samozrejme, <laughs> aby, aby sme z tohto stretnutia s, týmto, s touto zaujímavou myšlienkou uh, vyťahli čo najviac a, a preniesli to aj na tých, na tých ľudí. Čiže toto a potom taká tretia vec je, že učiť sa systematickosti, he? lebo nie každý je systematický, možno ani ja som nebol úplne na začiatku taký systematický, alebo teda nie, že možno určite som nebol taký systematický ako som teraz, čo som sa veľa naučil od toho števa, ktorý je za mňa extrémny systematik a akože v dobrom. A ten systém je zase len zefektívňujú vec, lebo vieš rýchlejšie veci hľadať, vieš sa v tom orientovať, potrebuješ toľko času, kým sa opäť s niečom zorientuješ, ale je to intuitívne, či už pre teba, alebo pre ostatných. Čiže zase tieto, tieto tri veci sú pre mňa taký, taký dobrý koktiel toho, aby, aby ten projektový manažer bol naozaj zručný a dobrý. Mm -hmm. Systematicky. no to ja si to tiež vedom, že toto je moja veľmi slabá stránka a snažím sa na tom tiež makať. Verím, že dneska mi poradíš tiež s niektorými vecami. Mám tu pripravené otázky k tejto téme. A teda napríklad jedna z nich, ako si ty manažuješ čas? ako to, že stíhaš, aj keď nestíhaš? Ťažko, lebo nevždy mi to úplne ide. Uh, veľakrát bohužiaľ je to na úkor rodiny, ale vždycky sa to snažím držať v nejakej miere, že poviem si, že je nejaké obdobie, ktoré ako keby investujem do tej roboty a dajme tomu, že potiahnem trochu dlhšie, ale potom si vždy snažím dať takú stopku, že stačí a treba sa zase vrátiť do toho štandardného režimu. Čiže to je taký ako keby ten pomer medzi rodinou a prácou. No a čo sa týka samotnej práce, tak uh, Možno je to práve v, práve v tej systematickosti a, a prejdem aj na tú tému toho línu, ktorá teda aj u nás vo firme niekedy nie je úplne obľúbená, ale ja som vždy za tým línom vlastne videl len nejakú efektivitu a nejaký ako keby zdravý rozum a nebolo mi to akože úplne proti srsti, pretože som vždy tak žil či už tým, že keď začínam deň, tak v podstate bola kedy som mal Bujari šatník. Hej. Momentálne môj šatník je 10 čiernych tričiek, 10 bielých mm -hmm. a nejaké proste veľmi podobné kúsky. A dôvod je úplne jednoduchý, že ráno keď stanem, tak sa chcem čo najrychlejšie obiecť, obiec nevymýšľať, či si zoberiem čierne tričko správa alebo zláva, je to úplne jedno, čiže proste zoberiem to tričko pod tme, kým ešte uh, moja rodina spí a idem do tej roboty. A mám v podstate ten deň veľmi podobne, každý deň nastavený v tých ako principiálnych veciach. Samozrejme nám sa tie stretnutia líšia a v podstate malo kedy sú už úplne rovnaké, ale vždy začínam tým, že ráno si prekontrolujem maily, prekontrolujem si úlohy, čo sú najurgentnejšie, čo sú ľahko vybaviteľné a mám ten taký svoj... Uh, denný workflow. Potom samozrejme, že sa snažíme myslieť na to, že môžu prísť nejaké nepredvídateľné poklepkania po pleci a stíhať aj tie a potom rýchlo zase premenažovávať tie úlohy a prekladať. Čiže môj manažment časový väčšinou spočíva v prekladaní úloh v kalendári sprava <laughs> doľava, hore dole a v tom mojom systéme, ktorý ja tam mám akože nastavený. Uh -huh. no, spomenul si práve, hej, že, že predeš prejdeš si teda maily úlohy a kde si ty eviduješ úlohy, tak aby si sa k nim potom aj vrátil. Lebo ja nemám problém si napísať, ale ja často potom, keď ich mám napísané, hej, mám nejakú štruktúru v OneNote, že toto je typ stretnutí, na ktoré chodím, na tento typ stretnutí chodím, ako každému si píšem, poznámky z toho stretnutia, ale teraz akým kľúčom sa ty vraciaš k tým poznámkam, že kámo, tu si možno niečo zabudol, poď sa pozrieť do tohto priečinku. O, ja si úlohy evidujem už výhradne v podstate v kalendári. Používal mm -hmm. som rôzne nástroje, začínal som papierikmi, ako asi každý, mm -hmm. lepil som si ich kade, tade, mal som niečo v, na, na tých... Papierikoch, niečo v nejakom zošitku papierov, potom som skúšal rôzne aplikácie, potom som postupne prechádzal na ten OneNote, kde si evidujem ako keby svoje know-how vlastné. Čiže keď mám nejakú... Mám ako keby rôzny typ úloh, s ktorými rôzne pracujem, ale vždycky ide o to, že maximálne fakt používam, že OneNote, maily a kalendár. Čiže keď mám nejakú operatívnu úlohu, kedy že vôbec nestíham a vôbec nemám často riešiť otvorím si mail, napíšem si nový mail sám sebe a zadám si tú úlohu. Tým pádom ma čaká v tom v mojom poradovníku tých mailov, ktoré vždycky vybavím všetky. Mm -hmm. Akože už sa mi teraz stáva, že niekedy mail čaká aj 2-3 dní, čo väčšinou sa mi nestávalo a bol som schopný, keď som mal iba nupu vybaviť všetky maily, ale teraz už to občas mi ujde. No a teda čaká to v tom poradovníku tých uh, úloh a ako náhle ju dostanem, uh, sa dostanem tým mailom, tak už si ju presúvam do jednotlivých dní na ako keby takú hornú lištu. Čiže mám ho na, nad dňom, mám svoj kalendár, ktorý sú nejaké pravidelné stretnutia alebo naplánované stretnutia a potom chytám tie úlohy z vrchu, ja si ich ešte farebne delím, oranžová je o, taká štandardná, nevyfarbená je, je úplne informačná a červená je urgentná a potom vlastne si ich presúvam do toho denného kalendára. A keď mm -hmm. na, na konci dňa si či prejdem kalendár, keď niečo nestihnem, zase to ide do ďalšieho dňa, do tej hornej časti a čaká ma to na druhý deň, čiže takto si to tam celý čas ja reciklujem a pokiaľ sa mi nájde nejaké miesto, tak vlastne ťahám z hora tie najurgentnejšie úlohy dávam si ich do tých priečinkov a robím v tom čase na tom. Čiže je to naozaj, že neustále ako keby recyklácia týchto úloh. Ešte si robím samozrejme na konci týždňa kontrolu, či mi niektoré úlohy neušli a potom si ich zase chystám na pondelok, kedy v pondelok, keď príjem ráno do roboty, tak prvé si to porozdielujem ešte po týždňoch, Čiže pondelok rozhadzujem úlohy, v piatok mm -hmm. ich pozbieram a presúvam na pondelok a, a takto a každý deň vlastne okay. robím to isté a takto si to. Mm -hmm. vyžívam, no. Zároveň tým, že si robím, sa snažím si robiť tú prípravu na tie stretnutia a dávať aj popisy do tých stretnutí, akože do toho tela toho, toho mailu, toho mm -hmm. stretnutia tak v podstate pokiaľ mi to umožňuje, že som schopný aj písať, aj, aj debatovať, tak sa snažím robiť zápis priamo do toho zápisu na to stretnutia, do tej pozvánky. Čiže keď skončím, tak už mám rovno aj zápis toho stretnutia a tým pádom som pripravený mm -hmm. rovno ho poslať a nemusím s tým tráviť ďalší čas. Čiže, čiže je to takáto celá akože recyklácia a potom na konci, keď ten zápis dáva nejakú logiku a chcem si ho upratať, tak vo výsledku ide do a tam je, a tam je uložený na ďalšie neskôršie použitie v správnej chvíli. Takto máš asi, že rozsiahu databázu hotových e-mailov? Mám to... databázu hotových e-mailov, ktorá pozostáva aj z mojich myšlienok, ale aj z myšlienok kolegov. Čiže keď vidím nejaký mail, ktorý dáva zmysel a bol k nejakému konkrétnemu kroku toho projektu tej, alebo nejakej tej fázy, tak si to snažím s to nejakým spôsobom upraviť a uložiť a má to predpripravené a tým pádom v podstate aj keď spúšťam nejaký krok a niečo píšem, tak viac menej chytám mm. starý text, poupravujem ho fakt, že pár slov vyladím, či, či sedí, či je aktuálny a posílam. Hej. Čiže tam naozaj v tom projekte sa opakuje ja neviem, no nech je to možno takých zásadných, kde potrebuješ napísať nejaký rozsiahlejší mail, nech je 20, hej? A mm -hmm. keď už ich proste takto máš nachystané a vieš, že ide, kolaudujeme o týždeň, tak si pozriem z posledných projektov, tieto texty, pozriem z každého si vytiahnem, čo dáva zmysel, lebo samozrejme niekde máš nejakú ST, niekde nemáš, niekde máš, neviem, NNK, mm -hmm. káble predávaš, nepredávaš a rôzne. Čiže z tohto si to povyberám, naskladám a veľmi mi to akože mm -hmm. šetrí čas na tú prípravu. Hlavne ani nič nezabudnem. Prípadne väčšinou, keď tak len do, skôr doplňam, že mi napadne žaha dobre toto, takže sa mi to ako keby skôr tak rozširuje, nabaluje, však myslím, že aj tak vznikol ten števový harmonogram rozsiahly, že v podstate si robil tiež nejaké know-how a naberal to až z toho vzniklo 650 riadkov úloh a vidím, že sme ďaleko od konca, a že ešte je tam čo pridávať tých riadkov. Takže áno, tak takto ja recyklujem si tie mhm. veci, všetko fakt, čo sa dá a... Že tak jednoduché riešenia, tak geniálne a, a presne ešte tá, tá inšpirácia, že si dostatočne prítomný pri tom čítaní toho e-mailu, že si uvedomíš, že to je tak dobre napísaný, e-mail, že si ho ešte ukradneš a rád ho použiješ. No, no, no. A neplaješ tú energiu. A niekedy aj, aj ten dobrý deň tam skopírujem proste. A uh -huh. však na čo viem znovu písať, ja, no. No, keď by som napísal len to isté. A ešte poviem, že, že vlastne ono celé to vzniklo, alebo ja som celé v podstate prebral od števa, alebo ja som pochopil ten jeho systém toho, že on vlastne takto si recykloval ten svoj harmonogram. Že vlastne ten harmonogram rozoberal vždy po nejakých častiach, kopíroval do tých ikadečiek, pracoval s tým a zase sa to nejak vracalo naspäť do toho harmonogramu. Čiže to je v podstate mm. ten istý princíp len kopírovaný, len trošku ináč a tak vlastne aj všetky, teraz keď robíme spoločne nejaké tie systémové veci pre firmu tak viac menej kopírujeme ten istý systém že je to redukcia repetitívnych či... činností áno presne, niekedy dokonca aj nepoužívam ten OneNote, ale viem, že som pred pohľadom koládoval etapu, tak si nájdem podľa predmetu presne ten mail a už mám mm. už úplne pripravený mm -hmm. a fakt, že zmením že skoro nič a, a ide a, mm -hmm. a nemáš pochybiť v podstate skoro Čo momentálne čítaš, študuješ počúvaš podcasty, no. knihy to som to sa trošku asi zahambím, že teraz nečítam nič. Uh, teraz tým, že bolo tak strašne veľa tej roboty pri tom Cvirn dvojke, lebo keď proste človek mení tým, prichádza do, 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 do nového systému, tak všetko musí ako keby tak odpiky preberať, tak bolo naozaj veľa roboty, takže veľmi málo teraz som čítal. Keď čítavam, tak mám rád také čítania, z ktorých sa niečo naučím, také naozaj, že, že, po, že poučné veci, ale skôr, čo sa týka nejakého myslenia a, a kaďaký že teórií faktu a kritického myslenia a takéto veci, také si rád prečítam. No, ale veľa teraz počúvam podcasty tým, že chodím pešo do roboty aj z roboty častokrát, lebo samozrejme, keď človek veľa hodín denne presedí, tak uh, potom mu začne trošku to brucho rásť a zistil som, že naozaj tá polhodina prechádzky ráno do roboty a polhodina späť už len na chrbticu a na všetko to vplýva dobre, tak chodím v podstate asi 4 krát do týždňa pešo. Tak počúvam podcasty a hmm rôzneho typu. Keď som robil teraz skúšky na tú IPMU, tak som veľa počúval o projektovom manažmente, o stavebníctve, lebo som zistil, že už teda ten vek mi pribúda a ťažko sa mi učí, memoruje nejaké veci, mm -hmm. tak som išiel na to v podstate takým spôsobom, že som si niečo prečítal, našiel som si ako keby také kľúčové slova z toho alebo témy, vyhľadal som si nejaké podcasty k tomu, k tej téme a počúval som. A potom vlastne cestu... Ceste, väčšinou to boli podcasty z nejakého z reálneho života, že bol to projektový manažment, ale treba to bol krízový manažment nejakej IT firmy, hej, alebo čohokoľvek a už som si ľahšie zapamätal tie súvislosti a tie poučky a takéto veci mm -hmm. uh, na tú skúšku. Na tom konkrétnom príklade tým pádom. Na tom konkrétnom príklade, hej, mm -hmm. lebo zistil som, že ako veľmi ťažko sa mi už memorujú veci takže naozaj, že keď sa vám teraz akože na tú IPMU, naozaj tam boli niektoré také poučky celkom komplikovane napísané a siahodlé. Zistil som, že, ne, že, nejak sa nechytám, že asi keby som mal ísť na hviezdu tak pohorím. Uh -huh. tak, uh, tak, som to začal takto robiť. Že som si proste používal, že, že ľahšie sa mi zapamätávalo mm, te tie texty, keď som si to prekladal s tou realitou. Uh -huh. Takže toto, no a teraz tak rôzne aj tá politika je v takom štádiu, ako je, tak občas si aj tú politiku ráno pustím, že čo sa to deje a čo to zase sa tam... Čo sa zase sa tam mení, aký to bude mať na nás vplyv. Takže rô, rôzne, a ja snažím sa to aj striedať, aby, Uh, aby som to nemal také jednotvárne a jednu dobu, teraz trošku menej, ale jednu dobu som aj veľa od rodičovstve počúval podcastov, ako pristupovať k výchove a, a to je asi všetko. No. Nedávno si povedal, že, že niekedy sa ti kolegovia až smejú, lebo že ty vždycky chodíš na všetky tie školenia, ktoré organizuje firma. Že prečo, prečo vlastne chodíš na každé jedno, keď už aj tak si považovaný za jedného z najlepších vo firme? Ďakujem. No, každý sme dobrý v niečom inom, ja by som to tak povedal, že, že skôr tak toto vnímam, ale vieš čo, no, ja to takto uh, berem, že ten človek pro, ako projektový manažer je ako keby nejaký ten hardware toho, toho projektového manažera, aj, že je to proste tá nejaká telesná schránka s nejakými predispozíciami a teraz, aby, aby, aby dokázal fungovať, tak potrebuje byť nakrmený nejakým tým softverom, alebo teda ešte začnem skôr operačným systémom. A mm -hmm. práve tieto školenia pre mňa sú tým ako keby operačným systémom, že človek si tak otvára ten obzor, vie ako rozmýšľať. Veľakrát na tých školeniach, presne ako ty si teraz povedal, že s tými mailami a toto, že to je úplne jednoduchá vec, len proste žijeme takú rýchlu dobu, že ty niekedy nad tým jednoduchými vecami aj nestihneš rozmýšľať. A práve tieto školenia sú dobré na tom, že veľakrát oni ti ukážu, ako rozmýšľať, ako jednoducho rozmýšľať a preto sa snažím chodiť na ne, aj keď nie vždy mám na to čas a presne to o tom nie je a mm -hmm. kedy, ako čo. Ale každé školenie, ktoré naozaj spod trošku mi dáva zmysel, tak naozaj idem do toho, lebo viem, že, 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 sa, tam, že sa tam veľa naučím a rozšírim ten svoj oprášny systém. No a potom už samozrejme ho treba doplňať aj tým, tými drobným softverom, alebo neviem už ako to nazvať, a to sú väčšinou tie smernice a tie systémové veci, tie harmonogramy a tak, čiže sa na to tak pozerám ako keby, že tak trošku aj ty, ale vidím tam tie súvislosti, že naozaj, že, že proste čím viac sa vzdelávaš, tým tvoja hlava dokáže viac toho zavnímať a, a možno to má potom aj nejaký, nejakú náväznosť na tú povahu a na to všetko, že, že človek potom dokáže navnímať pohľady rôznych akože ľudí v rôznych situáciách a hmm. No tak, takže, tak si povedal, že, že na tých školeniach ti ukážu, ako robiť tie veci jednoduchšie, ale v tým je v tom, že oni často ti len pripomenú, lebo ty už si to počul veľakrát, ale Človek na tie veci zabudne, keď je priamo v tom živote. S tým aspoň ja sa čase sredám, že tiež som zažil aj nejaké školné viednávanie a tak ďalej, ale reálne pri tom viednávaní si už nevieš na to spomenúť. A, ale keď si to pripomeneš druhýkrát, tretíkrát, tak už zrazu rýchlejšie siahneš po tej metodike a technike. že sa mi ako prirovnanie, že teória chladnúcich grilovaných krídelok, Hej, že všetko treba si pripomínať, že aj tie grilované oni vychladnú, keď ich nebudeš ohrievať, tak takisto aj tie vedomosti ti vlastne ochladnú, keď ich nebudeš si znovu pripomínať. To presne o tom, o tom tréningu, dostať to do toho podvedomia a mať potom akože mentálnu kapacitu ťahať to ďalej. No. Hmm. A ešte možno jedna vec, ktorá mi akože veľa dala je, je práve to rodičovstvo. Moja, moja manželka teda ma tak učí, ako vychovávať deti, lebo ona je v tom akože veľmi dobrá z môjho pohľadu a veľakrát, keď som aj proste vidím, ako ona si vie s našou cerou rady a vie, ako s ňou pracovať a tak ďalej, ale väčšinou je to presne iba o, o tom, že, že ty sa musíš vedieť pozrieť na tú vec tými detskými očami, že, že ty, keď sa pozrieš na dieťa, ktoré robí niečo, tak vidíš, že neviem, bucha autom o stenu, hej, alebo neviem, nejakou hračkou o stenu a niečo. Ale vo, vo väčšine, keď sa na to pozrieš na to tými detskými očami, tak zistí, že vlastne buď skúša, že ako fungujú odprúžené koliečka na tom aute, lebo mm. ju to proste strašne zaujalo a teda namiesto toho, aby si ju ohriakov, že nebuchaj tým autičkom po stole, tak prídeš k nej, či po stene, prídeš k nej a povieš, že, že wow, že tie koliečka akože super prúžia, že poďme to vyskúšať túto na, na podlahe a urobím ti k tomu dráhu a, a pozri, ako tie koliečka behajú a zrazu to dieťa z toho, že máš pocit, že robí niečo, akože čo by nemalo tak ho dostaneš do toho, že, že vlastne stále robí to isté a ešte sa aj ako keby niekde posúva. Čiže mm. toto práve mi tiež akože strašne veľa dalo. Je to samozrejme v praxi v tom strese a v tom všetkom je to niekde úplne iné a vidno, že Žovka to má proste natrenované a, a ja väčšinou sa musím naozaj na to sústrediť, keď si chcem akože uvedomiť, že, že nepodlieha tým emóciám, že to dieťa sa na to ináč pozera. Ale tam mi zase dala tiež dobré odporúčanie, že Vždy sa ako keby znižiť na jej úroveň, pozrieť sa tomu dieťaťu do očí a tým sa ako keby aj ty dostaneš bližšie k tej, na tú úroveň to vnímania toho dieťaťa a sa ti, ľahšie sa ti to potom ako keby navnímalo. Mm -hmm. A toto keď si potom zase už úplne ako keby dáš hore a premietneš si to na tých ľudí, že proste vždy sa skúsiť pozrieť na to a myslieť na to, že pozrieť sa tým jeho očami, že ako na to pozera a nebojovať s ním, ale pochopiť prečo to robí. A, a, pracovať s tým. No. nie čiže ja vždy veľmi múdro, som to teraz teda povedal, akože sa mi to veľmi páči, ale, ale teda je to akože z praxe. Hej, a sú to veci, ktoré sa, mi, ktoré sa naozaj mi uverili a dobre fungujú. Ja, no, ja sa vždy vracame k tomu, že začni s tým prečo, hej, tá knižka od Cineka. Tomáš, mm. prosím ťa, stávajú sa vtipné príhody aj v projektovom manažmente? No, bavili sme sa teda už o tom predtým, že, že toto bola pre mňa asi najťažšia otázka, lebo fakt som rozmýšľal, na tým, že či, že či máme nejaké také veľmi vtipné príhody, ale s nami asi ľudia veľmi nechcú vtipkovať, že máme natoľko buď, buď takú zodpovednú pozíciu, alebo proste ľudia to tak vnímajú, že, že skôr len také nejaké situačné humory. Samozrejme máme nejaké vtipné príhody z kolaudácií a, a z rôznych takýchto akcií, ale to by som asi veľmi nechcel spomínať, ale... Nemám nič také, že akože žiadnych bagristov, ani takéto podobné veci, ktoré, ktoré ty si zažil, sa mi teda nestali a môžem povedať, že, že takú milú príhodu, že nemusím, to je teda úplne vtipná, ale milá, ale boli sme na regionálnom úrade, verejného zdravotníctva, a už to je asi dva týždne so Štěvom Kolzutová, škôlku a sme tam prišli a predstavili sme sa, že dobrý deň, že my sme teda projektoví manažeri. no a nie každý rozumie, čo je projektový manažer, takže tá mm -hmm. pani, som, sme to tak navnímali, že ona si asi myslela skôr, že robíme teda projekty, ako že kreslíme výkresy a tak ďalej, že skôr keby nejaký generálny projektant, to nás sme sa tam nejak rozprávali a tak niečo aj porozprávala na tých developerov, že teda rôzne fungujú a mohli by sa polepšiť a tak ďalej. Potom niečo sme sa ešte bavili a ona, že no ale že poznám taký projekt NUPU, že ten sa mi akože to je veľmi pekný projekt. No a keďže my teda zoštiavame obidva mm -hmm. sa tam projektoví manažery. Teraz je, že ste že no, čak, my sme teda projektoví manažeri, že my ten projekt už nejakých tých pár rokov tam sa snažíme nejak nastavovať. Ono že, aha, tak ja vy ste o to, to developera, no tak sa trošku tak zlakla, ale našťastie si uvedomila, že, že teda povedala dobrú informáciu, že teda to je jeden z, z projektov, ktorý v rámci regionálneho úradu verejnosť zdravotníctva, akože považujú za jeden z najkvalitnejších v Rúžinove, mm. tak uh, to bol taký veľmi akože príjemný pocit, nás to tak uh, potešilo v tých našich srdiečkách, že, že teda, uh, teda takto to vnímajú akože od, odborná verejnosť, lebo RUVZ akože my vnímame v rámci tohto ako odborná verejnosť, takže chválili dispozície, chválili ten park, tak uh, vravila, že... že... Veľmi to... sa jej to tam páči, tak sme odchádzali taký naozaj akož nabudený hotel. Ja, tak to verím, že to muselo o to viac potešiť, že, že ona vtedy v tom svojom rozpoložení to nemusela povedať, lebo nechcela vám zalichotiť a povedal to tak či tak, čiže to, to muselo byť úplne nie, nie. super pocit. No. takže nás to, to nás akože veľmi potišlo. Takže bol to aj taký trošku úsmevný mm -hmm. príbeh, ale hlavne nás to akože... Kde naberáš energiu, Tomáš? No, energiu hlavne naberám spánkom v poslednej dobe, lebo som schopný večer zaspať aj pri pomaly akékoľvek aktivite. Už keď je taká tá správna hodina, lebo teraz stávam tak pomerne skoro. Takže hlavne spánkom, ale tak celkovo ako... Mňa ani tá robota nejak zásadne neoberá energiu, hej, že v niekedy si uvedomím, že som aj 10 hodín v robote a idem úplne v pohode z tej roboty, niekedy aj menej a sú náročné stretnutia, ktoré ma unavia. Ako teraz v túto poslednú dobu sa veľa rozoberajú v práci také ťažšie témy, také by som povedal, že prevádzkovo, ľudsko, systematické a niekedy sú to naozaj ťažké debaty, tak to dokážu akože dosť uh, ma unaviť. Ale z tých bežných akože aktivít nie som nejaký akože vyslovenie že idem zničený domov, tým, že ma asi ma aj tá robota baví a že, som, že ma to naplňa, tak je to celkom fajn. No a potom samozrejme s rodinou, tak uh, manželkou s, s cerkou tak akože ten detský úsmev a tie hry a skladanie si lega to má doplní kopov energie takže už aj, už aj u nás začína pomaličky chytať aj nejaký ten humor aj to lego si skladáme už dokonca nie duplo ale poriadne lego aj keď ešte teda má 2,5 roka iba tak, tak, asi toto, no, tá rodina. Tam to bolo aj smerované. Na budúce budem musieť kvás lepšiu otázku, že aké sú tvoje hobby, Tomáš? Hej, a... Moja manželka by asi povedala, že vymýšľať. Mm. O, proste vymýšľam furt všetko. A teraz v poslednej dobe zase si robí so mňa srandu, že by som mal radšej všade svetielka mali zautomatizované a zapínali sa, vypínali. Tak ja rád tak chodím domov s takými rôznymi svetielkami, ktoré sa na diálku zapínajú alebo niečokoľvek robia. Tak teraz na Vianoce prišlo moje obdobie, kedy to nie je hriech pridávať <laughs> svetielka kade Takže to je fajn. A plus celkovo Neviem, ja som taký asi všestranný, lebo aj ja ešte v tých mojich začiatkoch pracovných ja som aj suši robil. Jednu dobu ma kamaráti zavolali, že však architekti by mali mať pomerne šikovné ruky, že vypadol nám kuchár podskúsiť urolovať nejakú tú suširoľku a celkom mi to išlo. Tak nakoniec vlastne z jedného víkendu som tam pomaly 3 4 roka vypomáhal, lebo nemali ľudí, popri, popri škole a popri architektúre, čiže aj, aj, aj to varenie. S drevom ma veľmi baví akože robiť, takže možno aj keď budem na dôchodku a budem chodiť už v tom kabriolete po uliciach zo šiltovkou v klúde tak by som si možno spravil aj nejakú stolársku dielňu a tam vyrábal nejaký nábytok. A LEGO. LEGO mám ináč veľmi rád. To mám tak od detstva, od svojho prvého lega sa mi to tak ťahá, že, že to si tak rád skladám až doteraz a vlastne som aj som si robil takú, takú zbieročku, ktorú teraz som správny moment vyťahol a stávame si z malou domy a, mm. a a pomaličky tam chystáme nejakú ulicu s ľuďmi a mm. toto podobne. Takže... A keďže máš rád svetelka, tak to tam pekne osvetlíš potom tú ulicu? Ešte nie, ale chystám sa na to, lebo napísal som Ježiškovi, že by som chcel nejaký vláčik na Vianoce, Lego, tak dúfam, že som bol dostatočne dobrý, aby prišiel a verím, že bude aj svietiť. Tak. <laughs> takže tak. A ešte taká posledná otázka, že uh, pri tom organizovaní tých súkromných a tak ďalej, že Aký si, si tiež taký systematický projektový manažer, alebo sa, nechá, už si radšej doma necháš riadiť ten čas nejakým iným? Asi si radšej... Akože vždy projektový manažer má nejaké asi tendencie snažiť sa manažovať svoju rodinu, ale potom je otázka, akú má tú silu presadiť to. Takže, ale nechávam sa veľakrát už doma tak aj zmanažovať, že počúvam, čo treba urobiť a ja robím. Ale... Uh, zároveň že akože snažím sa aj veľa tých zručností používať aj doma, aj keď je doma aj človek úplne iný, ale tak uh, nevždy sa mi to darí počúvať a snažím sa počúvať, ale ako myslím ako uh, nie, nie, že plniť príkazy, ale počúvať, čo kto hovorí, aj keď mm. niekedy moja mysel je niekde úplne, úplne inde. A samozrejme Olivka tá ma vie dobre zmanéžovať, uh, keď prídem domov, takže Takže tak, no a taká manželka tiež už sa naučila ako so mnou pracovať, tak, tak mm -hmm. myslím si, že, že, že asi je to skôr to, že nechám sa manažovať. Mne sa páči, keď Dominik hovorí o svojich cenách, že muž sa mužom stáva, ale žena sa ženou rodí. Hovorí to v súvislosti s tým, že tie dievčatá s ním vedia tak krásne manipulovať. <laughs> hej, hej, hej. Ale to je zase tým, že my, my sa necháme manipulovať, mm. no, že, že to aj chceme, nech trošku sa nehať aj pohyčkať, občas si nehať spraviť aj vlasy a vrkôčik, však nech si človek oddychne a mala nech má ma radosť. No, no super, výborný rozhovor Tomáš. Ďakujem. Akože, ale naozaj som sa aj veľa naučil a bol to také príjemné ako vždycky rozhovor s tebou každý jeden. Neviem čo k tomu dodať. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie a veľmi som rád, že som mohol byť práve na tieto téme, že ako sa dá aj tak by som povedal, že príjemne fungovať a spolupracovať s ľuďmi a teda prajem všetkým príjemné sviatky, oddychnite si a nezabudajte teda pozerať sa na veci aj očami teda tých druhých ľudí, určite vám to veľa, veľa dá a, a priniesie zase nejaký nový pohľad a hlavne v tom čase, keď budete s rodinou doma, to veľa času. To určite. Super. Šťastné, veselé. Dziękuję, do zobaczenia teraz. Ciao.